západných médiách sa otvorene hovorí o tom, že v radoch ukrajinskej armády sú čistí fašisti. Zoberte si pluk z Azova, ktorý je preukázateľne fašistický pluk. Viete, čo je na Slovensku povedané? Že banderovci a takíto všelijakí, ktorí bojujú, to sú iba nejakí uliční bitkári na okraji spoločnosti. Ja som ešte ale nevidel uličného bitkára so samopalom a tankom, alebo s delom. Oni sú predsa súčasťou konkrétnej armády a robia hrozné veci. Dokonca sme šokovaní, že im naťahujú červené koberce v zahraničí. Kto nemo a účelovo podporuje takéto javy v roku 2023, ide proti odkazu Slovenského národného povstania. My musíme klásť hrádze fašizmu a nacizmu vo všetkých podobách a vyzývam najvyšších ústavných činiteľov, aby takéto prejavy, používanie fašistických znakov a symbolov jasne odsudzovali, pretože oni sú len ticho. Sú ticho, lebo si myslia,